Letíme. Vůz trety jary, čas lásky se blíží. Jar je tu, jar je tu. Pristali jsme v kolonii volavky popolavej. Jej, pozri, pá! Čo to robia? Čo ti je, pa? Necítiš sa dobre? Prečo? Keď tak vzdycháš? Ale pí. Jar je tu, jar je tu. Po roku a na tom istom mieste stretneme sa vždy po dlhej ceste. Nemusí sa nikto o nás báť, nemôže nás vietor oklamať. Po roku to nik nám neuverí, pocítime, čo je domov v Perí. Návraty sú pre nás povinné, pretože sme tvory rodinné. Stretneme sa vždy po dlhej ceste. Ty si sa zbláznila, pa. Ako to vyzeráš? Po roku to nik vám neuverí. Pocítime, čo je domov z Perí. Aký domov z Perí? Tak krásne o ňom spievali. A vôbec, celí sú krásni. Kto je krásny? Samec volavky popolavej žije v močiaroch a rybníkoch. Práve sa vrátil jarným ťahom z južnej Európy. Sťahovavý vták na postrieške. No teda, sťahovavý vták? A ešte k tomu na postrieške. Na postrieške loví žaby, mekýše, červíky, plazy, hraboše, myši, ale hlavne ryby. No vidíš, bude mi nosiť myši a hraboše a ja budem zatiaľ sedieť na vajciach. A pekne sa hojdať. Potravu si zaobstaráva každý sám. Na vajciach sa striedajú obidvaja rodičia po 4 až 6 hodinách. Zohrievajú ich 25 až 28 dní.
aké majú roztomilé detičky. Tie je radosť vychovávať, krmiť. Pozor, zaujímavá obranná reakcia mláďat. Pri zlaknutí vyvrhnú zo žalúdka všetku potravu, aj riedky trus. Tým odľahčujú telo, nádej na rýchlejší únik. Ak sa zlakne súčasne osadenstvo celej kolónie, padá na zem dážď rýb. Kam si sa to zasa vybrala? Idem za nimi, Pi. Tak to teda nie. Že sa nehambíš robiť mi takéto prieky. Opustiť našu raketu je nebezpečné. A pozri, ako sme vysoko. 20 metrov nad zemou. 20 metrov. A ty si nezoberieš ani padák. Ako keby si mala krídla. Len usilovným cvičením, nepozeraním sa z vás stanú výborní letci. Len mávaj, rýchlejšie, neprestávaj. No? No. No čo je tam? No tak, upokojte sa. A netlačte sa. Veď to je hrôza. Úplná hrôza. No už nemám. Mamička! Mamka, kde si? Deti sú ti hladné, počuješ? No. Kde si, mamka? Počuješ ma? Počuješ ma? Haló? Haló? Tu som. Kam letia? Ako to, že si ma vôbec nevšímajú? Nevidia ma? Alebo čo? Volavky žijú v kolóniach spolu s kormoránmi, bocianmi, vranami, havranmi. Priamo v hniezdach volaviek si robia hniezda vrabce, síkorky, škorce, trasochvosty. Volavky sú veľmi spoločenské. To nič, pá. Poplietli si ťa s tým, s trasochvostom. No, a nebuď smutná. Vydáš sa inokedy. A zatiaľ ťa na celom svete bude mať najradšej ja. Jar je tu naozaj. Cítim. Jarnú únavu. My sme tá posádka, čo prišla sem.